Milí priatelia, na Slovensku si stále viac a viac ľudí uvedomuje, ale aj hovorí o tom, ako je dôležité nadviazať dobré kontakty v BRICS. Ja k tým nepatrím, pretože o tom len nehovorím, ale aj konám. Ako vidíte, zúčastnil som sa prvýkrát na fóre BRICSu a v tejto aktivite určite nepovolím. Pretože nikto na Slovensku predsa nemôže čakať, že keď sa Európska únia rozpadne, že za nami príde BRICS sám. My musíme prísť za BRICSom. A ak niekto z vás, ktorý si pozerá toto video, si uvedomuje, že tí naši akože rovnocenní partneri z Európskej únie chcú zničiť napríklad tým, že nebudeme môcť za 2 roky mať v podstate skoro žiadny cash, že považujú našu ústavu za len zdrab papiera a myslia si, že európske právo je nadradené našej ústave, tak ste to práve vy, ktorí si určite uvedomujete aj dôležitosť BRICSu. A nie len kvôli tomu, že v podstate prednedávnom Soči sformalizovali menu BRICS, čo znamená dedolarizáciu v priamom prenose.